Depilačná technika rolón je veľmi jednoduchá a praktická. Budeme na ňu potrebovať cukrovú pastu na dyrách rolón s valčekovou hlavicou a depilačné pásiky, ktorými budeme chlpky strhať. Namontujme valčekovú hlavu na náplň s cukrovou pastou a vložíme do ohrievača. Keď je cukrová pasta rozohriatá, môžeme začať depilovať. Začneme nanášať proti smeru rastu chlpkov a môžeme natrieť aj väčšiu plochu, pretože pasta nestvrdne. Nanášame ju tak, aby sme pokryli celú plochu tenkou vrstvou. Keď nám pasta prestane cez hlavicu tiecť, je potrebné uvoľniť vzduchovú bublinku, ktorá bráni pretekaniu pasty. Naklonením nabok sa vzduch uvoľní. Keď priložíme pásik na pokožku, prechádzame po ňom rukou, aby sa pasta spojila s pásikom a chlpkami. Čím je dlhšie pásik na pokožke, aspoň pár sekúnd, viac chlpkov vytrhne. Jednou rukou pridržíme pokožku nad pásikom a druhou rukou pásik prudko strhneme vodorovne s pokožkou. Neťaháme pásik kolmo od pokožky, pretože vzniká podtlak a môže spôsobiť modrinky.